Televízia Doma uvádza epizódu zo seriálu Rebeli. V hlavných úlohách v slovenskom znení Barbora Chlebcová, Zuzana Porubiaková, Michal Domonkoš, Marek Fašiank, Andrea Kiráľová, Zuzana Kizeková, Kristína Svarinská, Tomáš Halon, Petra Vajdová, Pavol Náter, Daniela Mackovičová, Michal Kľučka, Michal Halon. Ďalej hrajú Alguno de estos días voy a escapar para jugarme todo por un sueño. Todo en la vida es a perder o ganar. Hay que apostar sin miedo. No importa mucho lo que digan de mí. Cierro los ojos y ya estoy pensando en ti. Y soy rebelde cuando no sigo a los demás. Y soy rebelde cuando te quiero estar allá. Y soy rebelde. Tam je. Zaspala na vavrínoch. Pochybnosť. Pasca číha na vhodnú chvíľu, aby sa mohla prebudiť. Potrebuje iba neisté srdce, aby mohla začať rozsievať navôkol opustenie. Strach je jej spojencom. K tomu otvorí dvere. Sloboda sa stane pre neho nedosiahnuteľnou. Kto nechal pustenú televíziu? Ja nie. Niekto tu je. Čo tu robíš? Tvoja priateľka mi povedala, že si veľmi deprimovaná, že skoro vôbec nespíš, že neješ. Ty si poslala tento fax. Ja som to nebola, nie, ja nie. Ja som to poslala a pravdou je, že sme sa veľmi báli o Miu, pretože sa v poslednom období necítila veľmi dobre. Stále je deprimovaná. To nie. Videl som vás na diskotéke, ako ste spievali a tancovali. Ale my sme ju o to prosili. Už sme ju tak nemohli vidieť. No, prečo ste to povedali môjmu otcovi? Povedala som vám, že nechcem, aby to vedel. Urobili sme to kvôli tebe. Dobre, to je v poriadku. Odpúšťam vám, že ste to povedali. Ale ospravedlňte ma, ja nemôžem nikoho vidieť. Choďte na chvíľu preč, dobre? Chcem sa iba zvaliť do postele. Nechcem nikoho vidieť, nechcem. No tak urobte niečo. No tak, malička, poď sem. Poď ku mne, malička. Čo sa deje? Čo ti je? Nič, otko. Nič? Nie, vráť sa k svojim veciam, k svojim obchodom. Ja nechcem byť tvojim problémom. Ale čo to vravíš? No to... Čo? Aby si sa vrátil k veciam, čo sú dôležité, nie? Pre mňa si to najdôležitejšie ty. Vieš čo, ocko? Čo? Nezdá sa mi. Nezdá sa. Nie, nezdá sa mi. Áno? Pretože posledné prázdniny, ktoré sme mali spolu stráviť prvýkrát v živote, áno. Už je to dávno a ty si ich zrušil. Zrušil si ich, otec. A zrušil si ich... Zrušil si ich kvôli úplnej hlúposti. Nebolo to kvôli hlúposti. Pozri, aj keď ma to mrzí, všetko má svoje medze. A mňa to tiež bolelo. Medze? Áno. Už dosť veľkým obmedzením je to, že som vyrastala bez matky, nie? To chceš, aby som ešte viac trpela? Koľko ešte? Ja už toho veľa nevydržím. Už nechcem. Nie. Ahoj. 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 Som na pokraji zrútenia. Ak ten chlapík bude chcieť, zničí ma ani prstom nepohne. Čo na tom záleží? Ja som pyšná na to, čo si urobil. Vďaka. Potreboval som niečo také počuť. Odchádzam, Mauro. Naozaj? Áno. Aká škoda. Chcel by som ťa presvedčiť, že to, čo k tebe cítim, je skutočne veľmi silné.
Ver mi, nemohli by sme teraz spolu chodiť. Mne sa veľmi páčia muži, čo sa nevzdávajú. Ale ver mi, že... Ver mi, že Roberte tiež. Čo? Nie, to ti povedala. Nepotrebujem, aby mi to povedala. Môžem jej čítať myšlienky. Prepáč. Nikdy som si nemyslel. Nikdy som ju nechcel oklamať. Preto je taká smutná. Problém je v tom, že Roberta ma nenávidí. Nie. A to už trvá veľmi dlho. Ty s tým nemáš nič spoločné, tak sa netrápi. Nie, Alma. Už som ti povedal, že je to presne opačne. Chcem tomu veriť, ale nie je to tak. Deti ťa zbožňujú. A ja tiež. Okrem toho, ešte tu nie je tvoje lietadlo. Nemôžem. Hneď odídeš. Nechcem, aby ma Roberta videla zajtra, keď sa zobudí. S Bohom. Mia, už musím ísť. A nemyslí viac na svoju matku. Ja na teba dávam pozor. Iste. Ty na mňa dávaš pozor. S tými tvojimi trestami, nie? Pretože tak ma chrániš. Je to pre tvoje dobro. A sľubujem, že už ťa nebudem trestať. Skutočne? Áno. Nikdy? Nikdy. Dievčatko. Ocko, pôjdeme na dovolenku. Áno. Do Paríža. Ty Nie. a ja pôjdeme do Paríža. Čo povieš? Nie, dcérka. Teraz sa mi skomplikovala situácia. Som v rokovaní o jednom veľmi dôležitom obchode. A v tejto chvíli už som mal byť na inom mieste. Áno? Áno. Tak choď. Odíď, otec. Odíď, už ťa nechcem vidieť. Už ma nechaj ma tak. Tak dobre, idem. Ale ak sa budeš chovať dobre a usmeješ sa na mňa, dám ti prekvapenie. Aké? Rozhodol som sa, že vymením kanceláriu za dom. Tak budem s tebou viac, budem bližšie k škole a sľubujem ti, že už nebudem tak veľa cestovať. Skutočne? Áno, dcérka moja. Mám ťa veľmi rada. A ja teba, dcérenka. Akože taxík odišiel? Tak je, pani. Áno. A môžem vedieť, prečo, keď ja tu stále čakám na ten taxík a on odíde? Vysvetlite mi to, pretože ja tomu nerozumiem. Hľadali sme vás po celú linkom hoteli, ale nenašli sme vás, pani. Zle ste ma hľadali. Tu som. Ten pán na vás čakal 1,5 hodiny, ale mal ďalšiu prácu, tak odišiel. 1,5 hodiny? Áno. 1,5 hodiny sa vám zdá veľa? Filmoví producenti na mňa čakali celé dni. Áno, pani. Uhnite. Čakali celé týždne, mesiace. A vy si dovolíte povedať mi, že taxík na mňa čakal 1,5 hodiny? Na ospravedlenie vám ponúkam možnosť zostať v jednom z našich apartmánov. Ďakujem veľmi pekne. Ešte nikdy som nebola v apartmáne. Mám tam ísť hneď, alebo môžem až o chvíľu? Starý popkáč odporný. Počujte, nie je tu niekde nejaké auto, čo by ma mohlo odviesť? Ale áno, je tu jedno, čo chodí po diaľnici, ale neodporúčam vám ho, pani. Nepýtam sa vás, či mi to odporúčate. Zoberte mi moje veci. To vám ešte spočítam. A opatrne s mojím psom, aby sa mu niečo nestalo. Pretože mi to zaplatíte. Ten pes bol drahý. Odchádzam. Prosím, pani, dovolte mi...